Ako ste si mohli všimnúť, britská libra už naznačuje ten pokles. To znamená, že tá formácia sa začína otáčať. Keď si pozrete, od januára 2024 neexistovala takáto čiara smerom dole a teraz je tu evidentná. Stále berte to, že musia tie byť čiary dve, nestačí jedna. Čiže musí byť teraz buď pojeme do strany a potom dole, je potvrdené už hore, ten ukazovateľ nebude. To je na britské libre. Samozrejme to isté bude aj na eurodolári. Eurodolar rekordne, naozaj rekordne, ukazoval smerom do strany, ale všimnite si, čo sa udialo na eurodolári, čiže zakreslil ten pokles, ktorý som hovoril dávnejšie. To znamená, nastal termín. Pokiaľ je objem a termín, je to vymalované. No a už my z tej formácie nevyjdeme. Hej, to znamená, toto už je termín. To znamená, už je 7. mesiac, takže už musíme ísť dole, pretože do tej formácie sa musíme dostať do nejakého 10. mesiaca v tomto roku. Otočíme tú formáciu až v nejakom 10. mesiace a ten čas bude trvať možno nejaké 3 mesiace, takže vidíte, že na eurodolar je to isté, takže 1,087 je maximálna úroveň, kde som hovoril, že treba predávať, stále sme ešte vyššie, to nevadí, ide o to, že to je hranica a tu vidíte predpoveď dopredu. Vidíte tu nejaký náznak poklesu, vidíte tie čiary hore, napriek tomu formácia ukazuje, kam pôjdeme, čiže to je naozaj táto formácia ukazuje predpoveď dopredu. Neexistuje žiadny indikátor, ktorý toto ukazuje. Jedine formácia alebo indikátor N3.